Čaute, dúfam, že sa máte krásne a užívate slnečnú jarnú energiu. Nie je to úžasné, že je teraz viac toho slnka? Milujem to. Dnes ma zase posadilo ku videu, ako to ja volám, a prinášam jednu inšpiráciu, tento raz v podobe knihy. Som knihomol, priznávam, a veľmi sa tomu teším, lebo milujem knihy a nachádzať v nich inšpiráciu. A viete, ako to býva, alebo neviem, máte to aj vy tak podobne, že tá kniha si niekedy nájde vás. Veľmi často sa mi to deje, že si tá kniha nájde mňa, pretože som presvedčená o tom, že keď je žiak pripravený, učiteľ sa nájde, čiže aj cez tú knižku mi mali prísť nejaké informácie. A viete, kde sa to udialo? Udialo sa to, keď sme boli v tej Prahe, o ktorej som robila videjko predtým. Môžete pozrieť, ak vás zaujíma, čo sme tam zažili. A keď sme sa vracali, tak na tom nádraží bolo také knihkupectvo a tam som si našla takúto kapitolku v knihkupectve, alebo ako to nazval, kategóriu vzťahy. A tam na mňa blikla táto knižka. Ukážem vám ju. Ženy, ktoré miluje príliš. Je od americkej terapeutky, ktorá sa volá Robin Norwood a videla som ju tam a to viete, tá kniha svieti do očí, prečítate si názov ženy, ktoré milujú príliš, čo? No, dobre, neviem, môže byť zaujímavé, prečítaš si vzadu na obálke, o čom tá knižka je, ale vtedy som ju nechala tam. Dobre, povedala som, posvietila si mi, blikla si mi, ale nechala som ju tam. Keď som sa vrátila domov, o 3 dní som ju už objednávala, pretože to už búšilo, že áno, to bola tá kniha, mala si ju kúpiť. Ale tak keď sa má ku mne dostať, vždycky sa ku mne dostane a teda dostala sa. A poviem vám, odstrelilo mi všetky dekle. Je to total brutál a ak sa aj vy venujete osobnému rozvoju a sledujete veci, ktoré sa vám v živote opakujú, ako vám to funguje, ako vám to funguje vo vzťahu, v práci, hlavne k vzťahu samej sebe a podobne, tak veľmi odporúčam túto knižku, kde som si našla kopec odpovedí. Tá moja logická myseľ potrebuje tie odpovede, prečo sa veci dejú tak, ako sa dejú. A naozaj ich v tejto knižke nachádzam. Sú to také terapeutické prípady z jej terapeutickej praxe, kde sú reálni ľudia s reálnymi skúsenostiami, s reálnymi základmi z tej rodiny a potom s fungujúcimi alebo nefungujúcimi vzťahmi teraz, v súčasnosti. Takže wow, je to naozaj pecka. A čo ma tam veľmi zaujalo je, že tým, že naozaj už v tom sebarozvoji sa pohybujem dlhšie, tak je mi jasné, že všetky tie vzorce, ktoré si žijeme a programy sme nalapali alebo nastavili v tom detstve a že vlastne to divadlo, ja sa tak predstavujem ako takú divadelnú scénu, ktorú v podstate žijeme aj teraz, hej, sme si nastavili teda v tom detstve, hej, v tom vzťahu, v tej rodine, ako fungovali rodičia a podobne. A ja som to vždy vedela, viem to už roky, ale stále mi to tak nejak nezapadalo, alebo nedochádzalo, stále som nemala možno nejaký taký ten prežitok cez telo, lebo tá myseľ môže vedieť čokoľvek, ale kým si to naozaj neodžijeme, tak nevieme. A naozaj cez túto knihu cítim až také liečenie toho, ako to bolo, pozretie sa na tú pravdu, ako to bolo, lebo veľakrát si naozaj idealizujeme, a to sa smejú terapeuti, že ja som mala úžasné detstvo, keď od niekoho počujú, tak vedia, že je zle, alebo že sa tam treba určite pozrieť. Čiže je to v poriadku. Robíme to tak všetci, ale naozaj potom, čo som si možno uzrela, pomenovala pravdu, ako to naozaj bolo, a v tom mi naozaj veľmi pomohla táto kniha a príbehy reálnych žien, tak ma to šuplo ešte do väčšieho pochopenia, prijatia a do väčšieho súcitu. Takže ak aj vy riešite takéto vzťahy, alebo vidíte, že ja neviem prečo priťahujete nedostupných mužov, alebo prečo sa stále v niečom cyklíte a neviete pochopiť, čo sa deje a ako sa z toho dostať a podobne, tak verím tomu, že v tejto knižke nájdete veľa odpovedí, ktoré vás potom môžu nasmerovať ďalej, aby ste sa dostali do toho seba prijatia a aby ste prípadne tie veci, ktoré momentálne žijete, alebo tie vzťahy, vedeli nastaviť tak, aby ste boli v plnej spokojnosti s nimi, aby neboli zraňujúce, aby sme si nemuseli odohrávať všetky tie scénky, alebo aby sme si nemuseli odohrávať všetky tie bolestné, nejaké bolestné zrkadlenia, alebo ako to mám nazvať, ale aby sme sa uvideli v tom, ako to naozaj máme, čo naozaj potrebujeme, aby sme si to vedeli cez tie vzťahy navzájom naplňať a nemuseli by sme žiť tie drámy, ktoré veľakrát
možno poznáme z detstva a ani nevieme prečo, ale odžívame si ich aj teraz. Takže všetkým veľmi držím palce, sú to všetko veľmi hlboké témy, ideme naozaj vrstvu po vrstve, odbalujeme tú cibulu a dostávame sa stále hlbšie a hlbšie, ale vždycky sa vrátime alebo navrátime zase k sebe a v tom, ako to prežívame my a čo s tým môžeme alebo nemôžeme urobiť my. Takže ak potrebujete nejakého sprievodcu a pomocníka na ceste, tak to môže byť buď kniha alebo nejaký dobrý terapeut, terapeutka. Ja stále hovorím, v dnešnej dobe sa nemusíme trápiť, len začneme o tom komunikovať, začneme o tom hovoriť, nájdeme si dobrých terapeutov, psychológov, každý čo potrebujeme a vieme tieto veci poriešiť a tým pádom napomôcť aj lepším vzťahom v rodine, lepším vzťahom k deťom a vieme tak naozaj pomôcť, aby sme žili šťastnejšie a spokojnejšie životy. Takže všetkým držím palce a ak máte aj vy nejakú dobrú inšpiráciu, tak mi určite napíšte do komentára. Krásny deň všetkým!